Zámocký rybník v Holíči se poslednou oktobrovou sobotu stal opět středobodem pozornosti. Členové městské organizace Slovenského rybářského zvezu zorganizovali po roku jeho tradiční veřejný výlov. Už od skorých raných hodin se hlavní aktéři zišli při rybníku, kde výlov začal společným hoděním sieťky. Návštěvníci se zhromaždili při brehu rybníka a sledovali šikovnost rybárov, kteří takto končili tohtoročnou sezónu. Opäť po roku sme sa stretli na výlove zámockého rybníka, pričom aj keď nám počasie tak neprialo, nebolo slniečko, ale bolo príjemne, myslím si, že uspokojilo všetkých ľudí zo širokej oblasti aj z okolia Holíča alebo Holíčanov. Dnes sme vylovili 3350 kg kapra a 165 kg bielej ryby. Tieto ryby poputujú do našich rybárskych revírov, konkrétne do štrkoviska Boričky 2, ktoré sme tieto ryby zarybnili. O dobrú náladu sa počas výlovu starala so svojimi známymi country melódiami skupina Slza. Samozrejmosťou bol aj predaj živých rýb a návštevníci mohli ochutnať rôzne rybie špeciality a pochúťky. Nechýbalo ani koleso šťastia s možnosťou zaujímavej výhry. Tou najlepšou možnou výhrou pre miestnych rybárov bola skutočnosť, že tohtoročný výlov dopadol úspešne. A čo bude so zámockým rybníkom ďalej? Zámocký rybník po výlove necháme zazimovať, necháme ho vymrznúť a na jaro, niekedy v marci alebo v apríli, znova napustíme vodu a do rybníka nasadíme kaprov o váhe 20 dekagramov a znova sa tešíme na jesenný výlov zámockého rybníka. Já to bělé, co nechtěla.